má tie uzávierky a také, Ne. že to je... Toto je skôr na cestu. A je to taká... Natáčaš to? Áno. To je taká tá klasická verzia, že není to nejaký že offroadový paket na tom alebo niečo také. Dá sa dať aj offroadový balík, ale toto je štandardné, čo dávame do auta. Tak pozri sa, čo tvoja sestra môže jazdiť na auto. Je to skôr auto na také každodenné vozenie sa. Ale zvládne to takýto terén bez problémov. Keď má niekto chatu, alebo chuť si zajazdiť offroad, dá sa. Není problém. Toto riadenie neuveriteľné, cítiť, aký tam je rozdiel s tým G-čkom. Si môžete kľudne pridajte. Ten zvuk taký... Čo to je pre Boha? Vôbec sa nemusíte bať, niekto sa zlakne, že ježiš, škrtli sme spodok, vôbec sme neškrtli spodok, je auto zdvihnuté, ale vlastne jedno koleso nebolo v zábere, bolo vo vzduchu. Jasné. A aby sa zbytočne netočilo, tak ho elektrika zabrzdila a krútiaci moment preniesla na ostatné kolesa. Čiže to bolo počuť to brzdenie. Hej, to bolo to brzdenie a vtedy to taký hnusný zvuk vydával. Ale tuto hore pôjdeme asi na ten menší výjazd, že? Hej. Toto by nevyšlo asi hento, čo to G-čko? Viete čo, ako vyšiel by, ale to by bolo trápenie pre neho. Lebo s tým G-čkom ste asi pravdepodobne aj zastavili. Áno. Ale tak tam, keď je tá redukcia, to už bez problémov vyjde. Toto je skôr také všestranné auto. Ale o mnoho jednoduchšie sa to šoferuje, ako je cítiť, že ten terén to G-čko išlo inak, ale toto je o mnoho jednoduchšie. Tam tie uzavierky robia svoje, polomer otáčania sa trochu skráti, volant vám ide ťažšie a predsa... No ten volant ide podstatne ťažšie, to je 2,5 tony je cítiť, 2,5 tony je 2,5 tony. Jak nákladiako. No. Už pomaly. Však oni niektoré tie G-čko verzie sú, tuším, už na 3,5 tonový vodičák, ne? Či jak to je na tom? Ne, zatiaľ... Ešte neviem, boli také? 6x6. 6x6 na to stačí normálny, klasický vodičák tiež. Je to spravené tak, že tá užitková je tam potom znížená, hej? Aby to bolo celkovo do tých 3,5. Si môžete trochu nadísť. To je to, čo sme videli, jak aj prešli. Išli za ním. Som trochu práši. A G-čko to nejde za nič pomaly. No ináč to je, tá jedna časť jazdy bola taká zaujímavá. No to úplne iný polomer otáčania, toto ale. Toto je naozaj také pohodlné vozenie sa. Ale viete, s tým G-čkom on zastaví v strede kopca, bez problémov to vyjde, tam je taký ťah to má, že tam sa dá s tým vyblázniť. Môžete trošku ja keby som hen tam zastavil, tak neviem teda čo. Počkáme, kým ešte jasné. s tým Wranglerom vyjde hore a už až keď on bude schádzať, tak môžeme ísť. Keď vám môžem poradiť, treba si trošku rozbehnúť to auto, aby sme to plynulo vyšli. Ešte si ho naštelovať, trochu cúvnuť, vyrovnať a keď on vyleze, ideme aj my. Dobre je to. Pekná pesnička nahrať do toho. Bolo také jedno video, neviem či ste videl. Jak chalani jazdili s G-čkom, ale to bolo krátke G-čko, no tí Češi, čo sa to... Čo to prekotili. Ale to by sa mu nebolo stalo, keby nešiel tak rýchlo, podľa mňa. Nič, pohode, neboj. Točím. Vyleze, neboj. Možno bude musieť troška cuvnúť. No toto sa nám vtedy stalo skoro, keď sme išli tým GL-oným, no však jasné, keď sme išli s tým GL-káčkom. Keby tam nebol počítač, tak má problém. Počkaj, nech ešte zleze dole. To za chvíľu nás prejde G-čko. No a môžeme ísť aj my. Ešte si to rozbehnúť? Môžete ísť rýchlejšie ešte. Ešte trochu. Jedný tomu. Tak, teraz sme to išli tuto, že? Hej. Na konci zastavte, zapneme si jednu terénnu funkciu. Volá sa to, že kontrola z jazdovej rýchlosti. Dostanete autom do toho momentu, že ho preklopíte a už same sa začne kotúľať dole. Pustíte brzdu, on sám bude za vás brzdiť. On si vás zabrzdiť, netreba sa bať. On si vás zabrzdí a takto si vás bude ťahať dole. Jasné, to je ten asistent zjazdu z kopca, či ako sa to? DSR sa to... To na čom to? Na nejakom gyroskope funguje? Alebo ako keď vieš, že to je preklonené? Alebo že ho tlačí dole a ide rýchlosť a nemám aj pustený asistent? To funguje na princípe tempomatu, lebo potom vlastne s tempomatovou páčkou ovládate rýchlosť. Vy si to viete od 2 km vyššie nastavovať. Keď si to zapnete.
Ako náhle on vidí, že prekročil tú rýchlosť, elektrika ho pribrzdí trošku viacej doprava. Paráda. Môžete dať zapnúť hečko. Môžeme sa ešte prestriedať? Viete Keď nebudú čo? čakať, ty Keď nebudú čakať, Dobre, môže byť jasné. Môžete